Predstavte si firmu, v ktorej máte skvelých kolegov, že vás to naozaj že baví chodiť do práce, niekedy možno, že až tak utekáte do práce. Firmu, kde ten kolektív je ako keby že alfa a omega, preto aby ste vy ten váš osobný život mohli ako keby žiť naplno. O toto sa snažíme a toto je to, prečo celý management tím a tým lídri a koniec koncov aj vy vo vašich projektoch stávame a chodíme do roboty. Je tu strašne kvantum šikovných ľudí a dokážeme si pomôcť a úplne inak sa pracuje a úplne inak tie dni vyzerajú, keď sme v takej väčšej pohode. Pozerať sa, ako tí ľudia proste rastú, ak sa zlepšujú naozaj z tých juniorov, ktorých sme vlastne prali, tak vlastne sú z nich úplne plnohodnotní členovia tímu. Je to super sa na to dívať, ako tí ľudia vlastne rastú spokojní. Ďakujem tomu rastu majú títo chalani, ktorí tu sedia okolo mňa, viacej priestoru pre svoj tým, pre tie inovácie, pretože tie inovácie nemôže robiť jeden človek. Naozaj ten tým nebol taký silný nikdy a tí ľudia, ktorí v ňom sú, tak mohli by byť kľudne niekde inde, ale sú tu